Ahojte, poďte so mnou uháčkovať túto jednoduchú dekoráciu na Veľkú noc. Použila som priadzu Yarnart Jeans Plus a začíname magickým kruhom. Urobíme si 2 reťazkové očká na upevnenie a do tohto magického kruhu budeme háčkovať 8 dlhých stĺpikov dokopy. Prvé 2 reťazkové očká sa rátajú ako jeden dlhý stĺpik, takže ešte uháčkujeme 7 dlhých stĺpikov. Dokopy bude 8. Ak máme 8 dlhých stĺpikov, uháčkujeme si 4 reťazkové očká. Pichneme do posledného dlhého stĺpika, ktoré sme uháčkovali a urobíme pevné očko. Toto je chvostík zajačika. Ďalej pokračujeme háčkovaním znova dlhých stĺpikov a urobíme ich 8. Ak máme 8 dlhých stĺpikov, zatiahneme kruh a do prvého dlhého stĺpika, respektíve do tých 2 reťazkových očiek, urobíme pevné oko. Zatiahneme a uháčkujeme 3 reťazkové očka. Teraz naberieme priadzu a do ďalšieho očka uháčkujeme 4 dlhé stĺpiky. Ak máme 4 dlhé stĺpiky, uháčkujeme si 8 reťazkových očiek a to bude prvé uško. Teraz pichneme do dlhého stĺpika a urobíme pevné očko. Takto si upevníme prvé ucho. Druhé ucho urobíme rovnako, teda znova 8 reťazkových očiek a pevným okom spojíme do dlhého stĺpika, ktoré máme na hlave. Teraz už iba odstrihneme niť, zapracujeme a zajačík je hotový.